Druhé kolo prezidentských volieb sa blíži a začína sa ešte tvrdší boj o nerozhodnutého voliča. Výsledok prvého kola naznačil, že druhé kolo bude výsledkovo pravdepodobne veľmi tesné, preto je potrebné, aby išiel voliť každý, komu na Slovensku aspoň trochu záleží. Korčok v prvom kole prekvapil mnohých ľudí tým, že skončil na prvom mieste a Pelegeríny ho nechal za sebou o 5%. Avšak ja s tým, čo hovorí kandidát na prezidenta pán Ivan Korčok, nemôžem súhlasiť, ja aj verejne deklarujem moju podporu pánovi Petrovi Pelegrínimu od začiatku. Ja by som víťazstvo Korčoka v prvom kole nevnímal ako nejakú drámu. Je vidieť na Korčokovi, že sa snaží, že aktivuje všetkých, ktorých môže, že ide do toho s plným nasadením, možno aj to je dôvod toho, prečo úspel v prvom kole. Veľa ľudí hovorilo, že v tej televíznej debate bol lepší Pelegrini, no mne sa zdal práve, že lepší Korčok, pretože pôsobil odhodlanejšie a bojovnejšie, zatiaľ čo pán Pelegrini pôsobil odane a tak trochu bez energie a takého dravého, že ja chcem byť prezidentom Slovenskej republiky. Na adresu Ivana Korčoka musím ešte povedať, že je to podľa mňa taký klasický oportunista. Ja si dokonca myslím, že jemu v podstate nejde o to stať sa prezidentom, on jednoducho vysiela signály niekomu, som tu a som ochotný poslúžiť. Ja sa málo kedy vyjadrujem k politike, ale jedna vec ma donútila sa vyjadriť a to bolo vtedy, keď Ivan Korčok povedal, že by súhlasil so zrušením práva veta, čo by pre Slovensko znamenalo prakticky stratu samostatnosti. Takže toto ja kategoricky odmietam, pretože Európska únia bude taká silná, aké silné budú jej jednotlivé časti. No najviac, čo ma na Korčokovi vytáča, je jeho charakterová labilita, keď on kritizuje Ficovú vládu, počas ktorej bol zabitý novinár, pričom on bol v tej dobe členom tejto vlády ako štátny tajomník. Tak toto už považujem za ľudské zlyhanie.